sa budeme venovať dvom 13. marcom. Oddeľuje ich viac ako 1000 rokov a spája strach. 13. marca 607. Všetci sledujú, ako im nad hlavami letí tajomná hviezda s planúcim chvostom. Boja sa, že je to znamenie blížiacej sa katastrofy. 13. marca 1997. Ľudia pozorujú, ako nad nimi lietajú tajomné svetelné objekty. Boja sa, že na Zem útočia mimozemšťania. 13. marec 607. Okolo Zeme po 8 krát letí Haleyho kométa. Po prvý raz zaznamenali jej návštevu v roku 240 pred našim letopočtom v Číne. Odvtedy nám zakývala svojim svietiacim chvostom viac ako 30 krát. Píše sa o nej v Talmude aj Biblii. Talmud. Je to hviezda, kvôli ktorej na mori blúdia mnohí námorníci. Meno dostala podľa britského astronóma Edmunda Haleyho, ktorý v roku 1682 poprvýkrát vypočítal jej dráhu. 'Dnes nenavštevuje len ona nás, ale aj my ju. Vesmírna sonda Giotto sa k nej dostala zatiaľ najbližšie. Koncom minulého storočia sme po prvý raz videli jej ľadové jadro, ktoré má rozmery iba niekoľko kilometrov. Ľudia sa dlhé roky báli, že kométy sú znamením smrti. Dnes vedci tvrdia, že práve oni mohli priniesť na našu Zem život. 13. marec 1997. Phoenix, Arizona. 19:30 miestneho času. Na policajných staniciach vyzvánali telefóny. Ľudia vzrušene hovorili. Vidíme na oblohe veľké svetlá. Netušíme, čo to je. Je ich 5. Letia úplne ticho. Máme strach. Nie sú to mimozemšťania. Policajti len bezmocne krčili ramenami. O hodinu neskôr 5 neznámych svetiel preletelo ponad mesto Phoenix. Videli ich 10 000 ľudí, medzi nimi opilci, študenti, úradníci, učitelia, leteckí dispečeri. Neznáme telesá nafotili a nafilmovali. Mnohí neskôr vypovedali, že svetlá sa pohybovali rovnakou rýchlosťou a prudko menili smer. Najviac ich prekvapilo, že pritom nevydávali žiaden zvuk. Všetci sa pýtali, čo to bolo. Ale civilné úrady, vojaci aj polícia dlho mlčali. Až o týždeň kompetentní vydali stanovisko, že išlo o skúšku nových vojenských svetlíc. Guvernér Phoenixu Fife Symington o niekoľko rokov povedal. Bolo to niečo obrovské a záhadné. Nemohli to byť svetlice. Svetlá leteli symetricky, mali geometrický obrys a stály tvár. Záhada neznámych svetiel nad Phoenixom nie je vysvetlená dodnes. Je naivné myslieť si, že toto tu, že to je všetko, že to je jediný svet. Tu v skutočnosti nad nami existuje jedna obrovská hierarchia svetov, to je celé schodište úrovní vesmírnych, kde sú ďalšie a ďalšie civilizácie. Priblížili sme si dve udalosti z 13. marca. Oddeľuje ich 1390 rokov a spája tajomný vesmír. Aké prekvapenia má ešte pre nás pripravené?